Holíčanom i ľuďom z blízkeho okolia začali v uplynulých dňoch slúžiť dve nové špecializované ambulancie. Záujemcovia ich nájdu vo vedľajšom bloku hlavnej budovy zdravotného strediska. Chceli sme zrekonštruovať staré priestory, v ktorých manžel bol vlastne predtým. Zároveň sme chceli presťahovať všetky prístroje a v podstate chceli sme urobiť modernejšie technické vybavenie, ako sme mali doposiaľ. Takže dúfam, že ten zámer sa nám podaril a že tie priestory budú slúžiť teda všetkým občanom, či už Holíča, či z blízkeho okolia. Veľmi by som chcela poďakovať aj zástupcom mesta za to, že nám umožnili alebo pomohli v podstate taký nerušený a ľahký presun našich ambulancií do týchto nových priestorov s krátkými čakacími dobami pre našich pacientov, takže my sme v podstate nerušene neprerušili našu prácu a mohli sme sa bezbolestne vlastne presťahovať do nových priestorov a fakt za to veľmi by sme chceli poďakovať zástupcom mesta, že nám to umožnili a pomohli v rámci svojich možností. Gynekologickú a stomatologickú ambulanciu aj za účasti viacerých hostí slávnostne odovzdali do užívania 4. decembra. V príhovore primátor Zdenko Čambal okrem iného ocenil, že otvorením oboch pracovísk sa v meste rozšíril okruh poskytovaných zdravotníckych služieb o ďalších špecialistov. V prvom rade chcem poďakovať zriaďovateľovi, respektíve majiteľovi, že tiež prispel svojou trochou do spoločného mlyna a ten spoločný mlyn je naše bývalé zdravotné stredisko. Dnes to vnímam ako takú malú mestskú polikliniku, že prispel tiež tou svojou trochou, že sa to celé zrevitalizovalo, skultúrnilo, zrekonštruovalo. A o to väčší obdiv má pán Donoval so svojou pani manželkou, že to urobili z bývalej kotolne, z bývalých uholných skladov, že sa nechce človeku ani veriť. To je poprvé. A po druhé, zase mám radosť, že je to poskytovanie tej zdravotnej starostlivosti sústredené v jednom bode. A tým je táto naša mestská poliklinika. A druhý moment, že zase sa tu urobia nové pracovné miesta a som presvedčený, aj level poskytovania tých služieb alebo tej zdravotnej starostlivosti, či už stomatologickej alebo tej gynekologickej, že je na takej úrovni, že si získa ďalších nových pacientov alebo ďalších záujemcov o túto zdravotnú službu nielen z radov Holíčanov, ale aj zo širokého okolia. My tu vlastne hlavné odbory, ktoré tu budeme poskytovať, sú odbory stomatológia, čelustná ortopédia a odbory gynekológia a pôrodníctvo. Zároveň tu máme zariadené, vybavené teda dosť dobre vybavené rentgenové pracovisko, kde poskytujeme či už malé radiovyziografické snímky, či už panoramatické snímky aj pre kolegov z okolia. Rekonštrukcia a modernizácia zdravotného strediska v Holíči je takmer kompletná. V prilahlých priestoroch novovzniknutých pracovísk by mala v dohľadnej dobe vzniknúť ešte jedna ambulancia zubného lekára.